Krajské operačné stredisko vyslalo našu jednotku k dopravnej nehode závažného charakteru. Vodič Volkswagenu predchádzal neznáme osobné auto, pričom v ľavom jazdnom pruhu zachytil dôchodcov. Podľa predbežných informácií sa dvaja chodci pohybovali na diaľnici popri stredových zvodidlách. Čo tu robili a kam išli, si zatiaľ nikto nevie vysvetliť. Smrť u oboch chodcov nastala prakticky okamžite. Telá dopadli na cestu až 100 metrov od miesta nárazu. Veľa vravná je aj skutočnosť, že obete nehody vyzulo nie len stopánok, ale i z ponožiek. Šetrením bolo zistené, že na mieste dopravnej nehody zahynul 27-ročný Miroslav z Beluše a 22-ročná Martina z Ladiec. Miroslav a Martina tvorili podľa našich informácií pár. Aj v okamihu nárazu sa údajne zaľúbenci držali za ruky. Nemali však na sebe žiadne reflexné prvky a oblečení boli v čiernom. 55-ročný vodič Volkswagenu tak nemal šancu reagovať. Poľský vodič sa nezranil a pri dýchovej skúške u nej nebolo zistené požitie alkoholu. Škoda na aute bola vyčíslená na asi 8 000 eur. To, či zrazení chodci boli pod vplyvom alkoholu, ukáže nariadená pitva. Z diaľničného odpočívadla Beluša Ľubo Trautenberger, televízia JOJ.